Takže čaute ľudia, ahojte, dneska vás tu vítam opäť u nového videa, ale dneska budeme hrať Roblox, lebo vám chcem ukázať túto hru, lebo teraz zase boli videá z BMG, tak troška zase dáme Roblox a potom zase bude video z BMG. Že dneska budeme hrať takúto hru, realistickú kempovaciu, kde si viete takto kupovať lode, takéto obytné domy a tak. Takže dneska by sme mohli urobiť také, že by sme išli kempovať a kúpil by som takýto obytný dom, alebo nemusím kupovať obytný dom, kúpim stan. A vidíte, že vyšiel do tejto hry nový update, že tu sú údice, lebo toto nebolo predtým, že tu boli údice, už sa dajú asi aj ryby chytať. A to veľmi predtým chýbalo, ale dobre, som rád, že vyšiel tento update. Túto hru mám veľmi rád, lebo toto som hrával aj s Kikom, len on išiel teraz na dovolenku, takže určite budú ešte aj videá, ak to budeme tak hrať spolu. Takže dneska by sme mohli si urobiť taký kempovací deň. Takže, ale musíme si na to nakúpiť veci, môžeme zobrať tieto údice. Neviem, že čom sú iné. Tá je dlhšia asi. Môžeme si kúpiť stan. Ktorý stan? Tento alebo ten zelený? Asi tento, biely vyzerá dobre. Potom si zoberieme drevo. Zoberieme si spacák. Určite stoličky. A... neviem, skúsim tieto marshmallowny ešte zobrať. A môžeme si zobrať ešte aj tento picnic table. Alebo... čo je toto? Aha, aj toto je tu, však to tu nebolo. Môžeme si zobrať aj grill, lenže neviem, že ak je to s tým grillom, lebo nedá sa na tom nič grillovať, ale nechápem, že na čo je tu doghouse, lebo sú tu nie zvieratá, alebo sú. Aspoň to ja som nenašiel. Takže nakúpené, jak tak máme, len musím sa ísť pozrieť ešte do toho obchodu s tými rybárskymi potrebami. No a vidíte, že už je tma, čo ma dosť hnevá, lebo tu ide to dosť rýchlo. Ten deň a noc sa to tu strieda. No a toto auto, jak je ťažké ovládať. Jaj. Nejak ľudia, ďakujem vám za 95 odoberateľov, prosím vás, dávajte odbery, nech čím skôr dáme tých 100, potom hovorím, bude stream, budem streamovať, takže uvidíme, že či dáme alebo nie. A mimochodom ľudia, dá sa tu ešte aj kúpiť dom, čo by sme si mohli kúpiť, lebo tu je hneď jazero, tu sa dá aj rybariť. Aj na lodi tu chodiť, takže ja teraz ešte skočím. Aha, tu je ten obchod, dobre. Sa skočím ešte sem pozrieť a potom na pumpu niečo nakúpiť na jedenie, lebo aj to sa dá. Ale neviem, že či sa tuto dá čo kúpiť, asi nie. Maximálne tie údice, že urobili ten update. No, údice. Hej. Konečne to urobili ľudia, toto tu tak chýbalo, keď ste kempovali, extrémne. Dobre, tu sa nedá nič zobrať, nie. Nechápem, že na čo je tu taký a taký. Že vidíte, že sú tu tie červené, potom tie žlté. Nevadí, ja som si kúpil ten žltý. A keď ste sa náhodou pýtali, že prečo sú tak tie videá zle zostrihané, tak je to preto, že blbne mi CapCut, neviem prečo, snažím sa na to prísť. Ma to dosť hnevá. Neviem prečo úplne blbne, proste chcem si odtiaľ zobrať to postrihané video, nedá sa, takže už dlho nebudú takto vychádzať tie videá nepostrihané, už to riešim, len ešte aj toto asi nebude postrihané pravdepodobne. A hovorím, že postupom času bude aj tá hudba, len hovorím, že extrémne mi hapruje CapCut. Takže neviem, no. Takže tu sme na tej pumpe. Tu si nevieme asi nič dať, že...
Ale vieme si tu za to nakúpiť. Drevko máme. Ak si zoberieme kolu, donut. To asi aj stačí. Že môžeme ísť na ten kemp. Hovorím, akože ja mám dosť hodín nahraných, kebyže sa to počíta priamo na túto hru. Tak tu ja mám extrémne veľa, lebo je to veľmi dobrá hra, akože ma baví ešte ten update teraz, čo vyšiel. Ja som to ešte netestoval, že sa tu dajú ryby chytať, to ešte som neskúšal. Len keď sú tu tie údice, tak si myslím, že mohli by sa dať chytať. No takže tu sme už na tomto našom kempe. Môžeme ísť potom aj sa kúknúť do toho domu, aj tam je to veľmi pekné a tam je jedna špecialita. Dobre. Zaparkujem, ručná. Dobre. Môžeme si to takto postaviť stan. Tam dáme si 2 stoličky, hop, hop. Dáme si oheň, tuto, ktorý sa dá aj zapáliť. Vieme si tu dať ten picnic table, no akože môžeme, ale tak dobre. Potom môžeme si dať spacák do toho stanu, tak. A vlastne dá sa tu takto zobrať ten donut a vy keď klikáte ľavým tlačidlom na myši, tak to vyzerá vlastne, ako keby ste jedli. Alebo dá sa tu aj piť. Takže je to akože dosť realistické, by to bolo viacej realistické, kebyže fakt mizne ten donut. Akože môžeme si opekať tento marshmallow, no svíta. Môžeme si opekať aj ten marshmallow, len neviem prečo to sa len takto postavíte a on sa už automaticky opeká. Vidíte, že už žlkne. Lenže ešte neviem, jak sa to dá jesť, lebo vidíte, že klikám a nič sa nedieje. No taktiež by som chcel ešte otestovať tú údicu. Aha, fakt sa tu dajú chytať ryby, naozaj, ľudia, pozrite. Konečne, ľudia, konečne vyšlo to, že sa tu dajú chytať ryby, konečne, toto som sa veľmi na toto tešil, jaj. A fakt som aj chytil. Čo? Toto je aké dobré. Tu extrémne chýbal tento update, čo sa tu nedali ryby chytať. Jo, aha, počkať, aha, takže fakt sa dajú chytať tie ryby. Oni vám sa potom ukladajú do toho inventára. No, vidím, že ďalšia. Ťahaj, ťahaj, ťahaj. Dobre. Toto ma dosť prekvapilo. Toto ma mega prekvapilo. No dobré, a dajú sa tie ryby opekať? Že sa takto postavím, aby sa opiekla? Či? Neviem. Alebo čo mám s nimi robiť? No, neviem, popravde. Ale neviem, no. Že čo mám s nimi akože teraz robiť s tými rybami? Mám pustiť? Fakt akože toto neviem, však lebo nedá sa to jesť. Takže neviem povedať s týmito rybami, že čo robiť. Keď sa to nedá jesť, alebo tak. Tak ale akože dobre, no je to akože cool, že sa tu dajú ryby chytať. Ale fakt to ma prekvapilo, že tento update vyšiel konečne. Akože ja som len rád. Lebo toto tu fakt chýbalo. A chytili sme nejakú ďalšiu. A to je tá istá. Takže musíme ešte chytať tie ryby. A neviem, čo sme teraz chytili. Že či tú istú. Alebo nič. Takže zase si počkáme. A uvidíme, no, že či chytíme nejakú, alebo nie. Rybu mohli by sme teoreticky chytiť nejakú. No, máme. A to je zase táto.
Ale čo s tými rybami? Nechápem, ale tak dobre, no tak to je už detail. Takže ľudia, to je bolo asi na dnešné video všetko. Prosím vás, dajte like a odber, nech čím skôr dáme tých 100. No a my sa vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ. Čaute.